A to je výrom tělový a oni prostě zaplatíme stroje, materiál a prácu 405 ale tam je za koľko, keď to pridáme tam 10%, čo normálne pridáme aj to predstavenie, ktoré tam milióny a oni tam chcú na všetky okná celý rok vykurovať, oni tam neklimatujú. A to je teraz sme to také spôli, to bolo tak, že máme jedného známeho a on dneska práve urobil stretnutie, majiteľov tých penziónov a nemôže vám stretnúť a nemôže vám prezentovať a objednáci sa našli narábať s tým nič zarobiť. No my sme nepredali, my sme nemohli prvý, potom mi povedal, že boli týždeň. No, poď, trgaj. Vidím len ruku, takže hodne tam môžeš. Aby sme mali čo zostrihať. Ale dosť tuhý s týmito. Teraz sme to také spôli, to bolo tak, že máme jedného známeho a on dneska práve urobil stretnutie, majiteľov tých penziónov a nemôže vám stretnúť a nemôže vám prezentovať a objednáci sa našli narábať s tým nič zarobiť. No my sme nepredali, my sme nemohli prvý, potom mi povedal, že boli týždeň. Ja to je video. Nevadí, drgaj toto, máme miesta. To stačí. Stačí? Ako ja nebudem